Pekný deň z Nitry a dovolte, aby som sa vám predstavila. Volám sa Miriam Križanová. Som matka troch detí, zakladateľka Verum Centra pre rodičov a deti a tiež kariérová poradkyňa. Mojím poslaním je pomáhať ľuďom objaviť svoj vlastný potenciál a nájsť vlastnú cestu rozvoja. Pomôžem vám nájsť povolanie v súlade s vašimi silnými stránkami, schopnosťami, zručnosťami. Poznáte svoje hodnoty? Viete svoje talenty využiť? Zistite, v čom ste výnimoční. Nájdite svoje uplatnenie. Získajte víziu o vašom budúcom povolaní. Spoločne nájdeme správnu motiváciu k realizácii vašej práce, ktorá váš život naplní šťastím v súlade s vašimi hodnotami a prinesie vám finančnú istotu. V práci s klientami využívam nové metódy storytelling, sociodynamický a koučovací prístup. Ponúkam i dištančné kariérové poradenstvo online. Sama som si prešla procesom vlastnej kariérnej zmeny. Po ukončení štúdia na univerzite som pracovala 10 rokov v školstve aj ako kariérny poradca. Po ukončení ďalšej univerzity moja cesta viedla k podnikaniu. Je pre mňa dôležité pomáhať ľuďom v náročných životných situáciách. Počas podnikania som vytvárala priestor pre pracovné príležitosti študentom a podporovala predaj výrobkov chránených dielní. K práci kariérového sprievodcu ma priviedol coaching. Hľadala som uplatnenie svojich schopností, ako pomáhať iným rásť. Pre dnešnú dobu je moje povolanie viac než potrebné. Nie len, že je veľa nezamestnaný, ale je tiež veľa ľudí, ktorí hľadajú zmenu vo svojom živote. Hľadajú povolanie šité im na mieru. Potrebujú motiváciu, pocit radosti a realizovať to, čo ich naplní šťastím. Myslíte na to, že ľudia, ktorí svoju prácu milujú a žijú v súhľade so svojimi hodnotami, sú výnimoční a predurčení na úspech. Viac informácií o mojich službách si môžete prečítať na web stránke a Facebooku Kariérny sprievodca. Nech sa páči, teším sa na stretnutie s vami.